Karim Gede, Davide Petris či Vernon DeMarco. Hoci slovenská repre bola väčšinou predkaná rídzo domácimi menami, občas sa v nej objaví aj takéto exotické priezvisko. V dnešnom videu sme sa preto zamerali na európske futbalové talenty, ktorých slovenské korene im dávajú možnosť obliekať dres dvojkrížom na hrudi. Začíname v Portugalsku v kadri Portimonense SC, aktuálne 9. klubu najvyššej portugalskej súťaže. V kategórii do 16 rokov beha po trávnikoch mladúčky hráč Joe David Kopp. Portugalská liga, anglické meno a slovenská matka mu otvorila dvere do našej reprezentácie do 16 rokov, kde na trénerov spravil dojem svojou technickou vybavenosťou a bojovnosťou. Joe, ktorý má za sebou štvoročné pôsobenie v FC Porto, je síce menšieho vzrastu, no keď sa pozrieme na takého Messiho, nemusíme sa báť, že by to bol v dnešnom futbale až taký handicap. Spolu s ním sa v U16-ke objavilo aj ďalšie nádejné meno zo slávneho nemeckého klubu. Za rovnakú mládežnickú kategóriu Borussia Dortmund hrá Christopher Goerler, ktorý má taktiež mamu Slovenku. Ide o ľavonohého krajného obrancu, ktorý ale vie zahrať aj v strede, čo chce využiť najmä coach našej 16-ky Marek Bažík. Jednej z francúzskych akadémií začína svoju futbalovú kariéru aj ďalšia možná slovenská reprezentačná posila Joan Morel. Po 12 rokoch v akadémii Boloň, kde vyrastli hráči ako Ribéry či Kanté, sa presunul o stupienok vyššie do slávneho francúzskeho klubu AS Nancy. Stredný obranca mal ponuky aj z Anglicka, no nakoniec zostal v krajine, v ktorej vyrastal. Má za sebou skúsenosti zo slovenskej 18-ky a 19-ky, do ktorej ho opäť dostala jeho mama, rodáčka zo Žiliny. Bude z neho nový Škriňár? Dozvieme sa o pár rokov. Najviac exotické meno v dnešnom videu je Amit Khan Agha. 20-ročný ofenzívny záložník je doslova multikultúrna krv, keď ho jeho afgánsky otec a slovenská matka vychovali v Nemecku. Takmer celú kariéru pôsobí v štruktúrach nemeckého bundesligistu Hoffenheim. Predtým, než ho povolali do slovenskej 19-ky, nastúpil 18-krát za reprezentáciu Nemecka, takže kvalita tam určite bude. Slovenských reprezentačných trénerov zaujal najmä svojou prácou s loptou. Nestrácajú často, vie sa vykľučkovať z ťažkých situácií a má aj výbornú skrytú prihrávku. Všetko, čo by sa nám do budúcna v seniorskej repre hodilo. Či už menom alebo obidvomi slovenskými rodičmi má k našej krajine najbližšie Ludovít Rajs. To paradoxne šanca, že nastúpi za slovenskú reprezentáciu takmer nulová. Rajs sa narodil v Holandsku a preslavil sa klube FC Groningen. Že ide naozaj o výnimočný talent, svedčí to, že stade putoval rovno do štruktúr FC Barcelona. No angažma mu veľmi nevyšlo a po 2 rokoch prestúpil do Hamburgu. Ponuka zo strany slovenskej reprezentácie bola, no tú údajne odmietola, má za sebou už viac ako 20 štartov za holandskú 19-ku a 21-ku. Škoda, Hamšík už mohol byť nahradený. Globalizácia ide stále rýchlejším tempom a ako vidíme zasiahla aj Slovensko. V budúcnosti môže byť úplne bežné, že mená ako Kopp, Morel či Khan Agha budú súčasťou našej repre. Ak prispejú kvalitou a odhodlaním hrať za Slovensko, tak som rozhodne za. Na dnes sa s vami lúčime a ďakujeme za pozornosť.